Domov sociálnych služieb Zelený dom Skalica sa v posledných rokoch zapojil do 2 medzinárodných projektov, ktorých koordinátorom je občianske združenie Tradičné ľudové umelecké remeslá. Najprv to bol Grundtvig Integra, program celoživotného vzdelávania, do ktorého boli zapojené domovy sociálnych služieb a školy z Poľska, Česka, Maďarska a Slovenska. Výsledkom projektu pre skalické zariadenie bol vznik série tvorivých dielničiek, ktoré sa od roku 2013 konajú každý rok a zamerané sú na spoluprácu a integráciu zdravotne postihnutých občanov so zdravou populáciou všetkých vekových kategórií. Aktuálne prebieha ďalší projekt pod názvom Erasmus+, ľudové remeslo šanca pre každého. Opäť sa ho zúčastňujú zariadenia a školy pre zdravotne postihnutých, pričom k spomínaným 4 štátom sa ešte pridali Slovinsko a Srbsko. V rámci realizácie projektu sa už uskutočnili stretnutia účastníkov projektu v Česku, Slovinsku, Srbsku a v uplynulých dňoch bol hosťom projektu maďarský Mošon Magyaróvar. Hostitelia pripravili pre svojich partnerov pestrý program, okrem iného napríklad interaktívne podujatia s témou výroby slamených predmetov a modrotlače, o ktorej sa od výrobcov účastníci nielen veľa dozvedeli, ale si mohli aj niečo vyskúšať. Tiež to bolo poldňové stretnutie účastníkov projektu so žiakmi špeciálnej školy pre mentálne postihnuté deti v predškolskom, školskom a tiež stredoškolskom veku. A Moson-Magyaróvári éltes iskola egy gyógypedagógiai intézmény. Naše výchovno-vzdelávacie centrum je špeciálno-pedagogickým zariadením. To znamená, že sa staráme o deti so špeciálnymi vzdelávacími potrebami. Mentálne postihnuté deti, deti so zmyslovým postihnutím, pohybovým, zrakovým, sluchovým postihnutím a o autistov. Na ich výchove sa podieľajú liečební pedagógovia a ich asistenti. Spádovou oblasťou nie je len samotné mesto Mošoň-Magyaróvar, ale prijímame deti z celého okresu. Naša škola sa na medzinárodných projektoch zúčastňuje od roku 2002. Najprv to bol projekt Comenius, potom Grundtvig a teraz od roku 2014 Erasmus+. Tento projekt má pre nás obrovský prínos, a to nielen pre deti, ale aj pre výchovno-vzdelávacích pracovníkov. V prvom rade je to vzájomné vzdelávanie sa na stretnutiach vo viacerých krajinách. Naučili sme sa také techniky, ktoré rozvíjajú ľudové tradície a remeslá a predsa sú to moderné techniky. Druhým významným prínosom sú mobility, čiže príležitosti, že môžeme ísť do krajín našich partnerov, že môžeme poznať tie zariadenia, ktoré sú súčasťou tohto projektu. Môžeme poznať ľudí, ktorí pracujú s ohrozenými a znevýhodnenými skupinami obyvateľstva. Ďalším prínosom, aspoň z môjho pohľadu, je emocionálne obohatenie, ktoré nám tento projekt ponúka. V našej škole už celé roky pravidelne realizujeme tzv. Projektové učenie. Dnes sme v rámci projektu Erasmus+ predvádzali veľkonočné dielničky, ktoré v našej škole robíme už viacej rokov. Majú to rady naše deti, ale aj pedagógovia. Mysleli sme, že na tento projekt práve týmito dielničkami vhodne nadviažeme, pretože tak ako pre nás je to zážitok, tak určite aj pre našich hostí. A zároveň im môžeme ukázať, čo naše deti s našimi pedagógmi dokážu vyrobiť. Pre mňa osobne, ako aj pre mojich kolegov, to bol obrovský zážitok. Ten záujem, ktorým hostia obklopili naše deti a pokúsili sa ich pochopiť a naučiť sa tie výrobky vyrábať. Obdivovali ich a to je pre nás taká pozitívna spätná väzba, ktorá nám dodá duševný náboj do ďalšej práce. Podobne ako pri spomínanom interaktívnom podujatí si mohli účastníci projektu aj v škole jednotlivé techniky nielen prezrieť, ale i vyskúšať. Na medzinárodnom stretnutí projektového partnerstva v Mošon-Magyaróvári sa zúčastnili aj pracovníci z Domu sociálnych služieb Zelený dom zo Skalice, s ktorými spolupracujeme už dlhé roky. Odborní zamestnanci zo Zeleného domu si v špeciálnej škole mohli prezrieť kompletnú ukážku remeselných zručností a aktivít, ktoré má škola naozaj bohaté. V tomto prípade boli zamerané najmä na obdobie Veľkej noci. Bolo toto veľmi tvorivé, nápadité a kreatívne a verím tomu, že tie nápady a tú kreativitu využijeme aj v našom zariadení. Ja som bola úplne nadšená, pretože aj som mohli vidieť tie tanečné vystúpenia, ktoré teda boli tak na vysokej úrovni. A za druhé teda aj tie dielničky, že sme si to mohli prakticky vyskúšať, napríklad vyrobiť takú polienku, alebo teda fakt, že veľa inšpirácie pre také veľkonočné dekorácie. Sme povďační všetkým zamestnancom Zeleného domu, ktorí prišli do Mošon-Magyaróvaru aj so svojimi výrobkami a zúčastnili sa veľmi aktívne na tomto podujatí.